Bakterie mají kvůli svojej vlastnej sebazáchové schopnosť meniť svoj genetický profil. Bakterie mají vlastný obranný mechanizmus, produkujú peptidoglykanovú vrstvu, ktorá sa podobá lentilkovej škrupinke. Tak ako škrupinka na lentilke ochraňuje čokoládu, ktorá je vo vnútri, tak aj tento obal ochraňuje. Ďalšia vec, ktorú baktérie vedia veľmi dobre vytvárať, je niečo, čo sa volá biofilm. Biofilm je taký špinavý sliz, do ktorého sa ona obaluje. To, čo sa začína diať teraz, je to, že zistujeme, že antibakteriálne lieky alebo antibiotika, ktoré boli niekedy účinné, už tak dobre neúčinkujú. To znamená, že musíme používať silnejšie antibiotika a za to naše tela platia veľkú cenu. Malovka, čiže čajovník, má schopnosť prísť a modifikovať ten sliz a odstrániť ho, tak aby si oregano mohol, sa mohol oregano dostať k baktérii. V oregáne je zložka karvakrov. Karvakrov sa naviaže na ten peptidoglykán a urobí do nich malú dierku. Keď vznikne tento otvor, začne sa presto biónov tam aspekt. S baktériou sa stane to, že sa pretrhne a tak sme dosiahli niečo výnimočné. A dosiahli sme to, že použitím dvoch úplne jednoduchých prírodných esenciálnych olejov sme vytvorili veľmi účinný antibakteriálny prostriedok.